Prečo práve za slovenskosť? Myslím si, že všetko toto, o čom sme dnes hovorili, vlastne hovorili sme o slovenskosti a o jej zachovaní, tak a nie len preto, že sme si listinu takto nazvali, ale aj preto, že Matica Slovenská je nepolitická, že bude bez ohľadu na stranickú príslušnosť niektorých členov, že bude nestranícky pôsobiť, nezaujato a že bude spravodlivo rozdeľovať prostriedky a dokonca spravodlivo aj rozhodovať, čo nie vždy bolo praxou v doterajšej práci Národnostnej rady. Myslím si, že máme dobrý predpoklad v týchto ľuďoch, ktorí sú na našej kandidátke, pretože ide o ľudí osvedčených odborníkov, o ľudí statočných, o ľudí, ktorí majú svoje renomé po svojich prostrediach a že takto zabezpečíme najširší vplyv na prácu Národnostnej rady. A okrem toho v našom pláne je založiť regionálne kancelárie Národnostnej rady po regiónoch Báčke, Banáte a Srieme, pretože si myslíme, že je na čase po toľkých rokoch prácu Národnostnej rady zviditeľniť, stransparentniť a decentralizovať. Teda vyzývam vašich divákov, aby hlasovali za Maticu Slovenskú, za slovenskosť, listinu číslo 3.